o Matovičovi, progresívcoch a niektorých médiách. Už prvé dni a týždne po menovaní novej vlády ukázali, že nepísané pravidlo o 100 dňoch, v rámci ktorých by nová koalícia vedená Robertom Ficom mala mať nárok na neútočenie na ňu, na Slovensku neplatí. Do novej vlády sa od prvej minúty spustila palba vedená najmä z troch strán. Od Igora Matoviča, a jeho skrachovaného Slovenska, tiež od progresívneho Slovenska a potom od liberálnych novinárov a médií. Toto sú tri, najmä zlobou proti Ficovi spojené tábory, ktoré sa síce nemusia, ale do novej vlády kopú za každú cenu. Aj keď by si dôvody mali vymyslieť. Poďme rad za radom. Matovič ten bol a zostal pomstichtivým a vulgárnym človekom. Potvrdil to hneď na ustanovujúcej schôdzi parlamentu, napríklad v slušnej spoločnosti, neakceptovateľnými, hrubými verbálnymi atakmi, špeciálne na Petra Pelegrínyho. Asi neprehltol, to, že hlas dal ponuke od progresívneho Slovenska košom. S krvavými očami a vulgárnym slovníkom tentokrát opäť, najmä na Roberta Fica, pokračoval tento doslova psychopatický politik, aj počas debaty o programovom vyhlásení vlády. Bez hamby používal veselo vulgarizmy, ktoré by príčetný a slušný človek nepoužil ani v krčme štvrtej cenovej skupiny. Priblblí ako lečo, tak nazval jedného z poslancov Smeru. Neuvedomil si, že tie vulgarizmy nesvedčia o nikom inom ako o ňom. Sú pravým Matovičovým zrkadlom. Druhým opozičným táborom sú liberáli. Ich vajataniu, bezradnosti a neobhajobe slovenských záujmov v zahraničí, hoď skričia, že im je zastupovanie slovenských záujmov a jeho bezpečnosť slovenská prvoradá, som sa venoval v predchádzajúcich statusoch. Navždy by malo zostať mementom napríklad to, keď Michal Šimečka, šéf progresívneho Slovenska, bol medzi tými slovenskými europoslancami, ktorí v roku 2021 v Európskom parlamente obrazne povedané nehodili do koša predloženú správu o Kosove, ale kladne na ňu kývli. Šimečka tak vyslal signál, že asi súhlasí napríklad s formuláciou uvedenou v danej správe, že nezávislosť Kosova je nezvratná a s výzvou, aby petica členských štátov EÚ, ktoré doteraz Kosovo neuznali, vrátane Slovenska, tak urobila v budúcnosti. Zaujímalo by ma, či s daným šimečkovým postojom súhlasí taký Tomáš Valášek, ktorý na poslednom zasadnutí zahraničného výboru Národnej rady bohorovne presadil do opozičnej výzvy výboru aj vetu, že vládna koalícia nemá právo hazardovať s bezpečnosťou Slovenska. To asi hovorilo o predchádzajúcich troch vládach ktoré vyprázdnili slovenské vojenské sklady v prospech vojny na Ukrajine. A z našej krajiny urobili doslova vazalský štát NATO a USA. Mimochodom, ak sa už toľko na poslednom zahraničnom výbore, ktorému predsedám, z popudu opozície hovorilo pri Ukrajine v podstate len o pokračujúcej vojne. Slovo mier politici PS nemajú vo svojej výbave. Na jazyk sa tlačí otázka a čo humanitárna kríza v Gaze, páni Valášek či Krúpa? My v smere súhlasíme s tým, že po teroristických útokoch Hamasu spáchaných na území Izraela má židovský štát právo brániť sa. Ale tak ako pri Ruskej federácii, aj tu, tentokrát v prípade pásma Gazy, uplatňovať princíp kolektívnej viny? Vy, politici opozície, si naozaj bez hamby myslíte, že každý občan pásma Gazy je terorista. Čím sa previnili také deti? Táto prázdna protislovenská opozícia nemusí mať strach o zahraničnú politiku Slovenska v nadchádzajúcich rokoch. Bude vedená na všetky štyri svetové strany. Sebavedomo s tým, aby obhajovala v prvom rade záujmy Slovenska a ľudí v našej krajine žijúcich. No a tretí opozičný tábor médiá. To, ako sa tiež s krvavými očami pustili do koalície a novej vlády, krátko zdokumentujem príkladom z oblasti kultúry. Na schvál, pretože ak sa ani politici, ale ani novinári a médiá nesprávajú kultúrne, čo čakajú od celej spoločnosti? Aký signál svojou nekultúrnosťou vysielajú? O čo išlo? o tlak liberálnej kaviarne na realizáciu jednej výstavy v Historickom múzeu na Bratislavskom hrade, kde mali byť prezentované aj fotografie LGBT plus párov. Pointou ale je, že tá výstava nebola podľa všetkého v plánoch múzea. Takže to celé bola absurdná situácia, kedy podľa vyjadrenia múzea museli jeho zástupcovia vysvetľovať niečo, čo sa nestalo. Kedy sa mala rušiť výstava, ktorá nebola plánovaná, kedy ju mala rušiť dokonca ministerka kultúry, ktorá žiadny príkaz o stopke pre aktivity hociakej komunity nevydala, kedy sa mal zrušiť podpis zmluvy, ktorá neexistuje a tak ďalej. Jednoducho, niekto si na základe bežnej komunikácie so zamestnankyňou múzea vydedukoval, že bude výstava a teraz tlačí, prečo nebude. O žiadna výstava s fotografiami danej fotografky nie je, Vychádzajúc zo statusu múzea na sociálnej sieti, súčasťou výstavného plánu na rok 2023. A výstavný plán na rok 2024 sa momentálne v múzeu iba finalizuje. Nič z tohto nebránilo liberálnym médiám vyvíjať niekoľko dní na Ministerstvo kultúry aj múzeum dosť tvrdý tlak, aj keď s premyslenými formuláciami zo strany editorov, že sa ten vymyslený zákaz či zrušenie stali vraj údajne, či sa niečo len malo stať. Špínu vyliali. A druhá strana, ty sa bráň ako vieš. Zdá sa, že sa niektoré médiá stále nepoučili. Myslím, že patrím k slušným politikom, ktorí sa na každú podloženú kritiku snažia reagovať vecne a slušne. Rovnako ako hoci, ktorý politik či rezort, vrátane napríklad ministerstva kultúry, urobí chybu, musí zniesť mediálnu kritiku. Ale ak sú médiá nejakou témou či inštitúciou alebo stranou posadnuté a chcú na nich stoj čo stoj nájsť hocaku aj vymyslenú špinu, ale následne len vajatajú, snažiať sa vymyslenú tému umelo nafúknuť, to je choré. Toto budem vždy tvrdo odmietať. My do toho pomyselného lesa, ktorý vo svojom úvodnom príhovore v pléne pomenoval premiér Robert Fico, budeme vchádzať. Hoci Slovensko vínou predchádzajúcich troch vlád v katastrofálnom stave, nebojíme sa. Ak sa v tomto lese bude ozývať hoc tvrdá, ale vecná, slušná a konštruktívna kritika, na ňu budeme reagovať. Vulgarizmy, prázdne slova či vymyslené veci však budú predstavovať zrkadlo tých, ktorí ich vyslovia. Tam sú potom naše slova zbytočné.